Správy Televízie Severka. Orava nie je bohatá iba prírodou, ale aj kultúrnym dedičstvom. O bohatosti dialektu aj hornooravských gorálov svedčí už druhé vydanie publikácie goralského nárečia a slovníka. Sú to zozbierané slova, sú to zozbierané výrazy z goralskej dialektiky. Sú to piesne, sú to vianočné skladby. Vlastne všetko to hovorí o bohatosti dialektu goralov a horno-orábskych koralov. No, toto je to je kniha, ktorá je zreštaurovaná. Tuto sú dolepené, už je stav taký, aký je. A tam sme nedávali ten papier preto, lebo ten je kyslý a to by rozložilo, tak ano, toto, toto sú prvé stránky, ktoré tu patria a táto kniha je z roku 1759. Ja si osobne myslím a som o tom presvedčený, že Gorali nie sú Slováci, Gorali nie sú Poliaci, nie sú Šlonzáci, Gorali nie sú ani Výhodňare, ale Gorali sú Gorali. Je to svojbytná etnická skupina, ktorá patrí do nášho prostredia a ktorá je vlastne jedna z veľmi dôležitých skupín, ktorá osudľovala toto územie a pomáhala vlastne brániť to územie pred cudzými najazdníkmi. Vlastne to boli pohraničníci, ktorí mohli byť už ozbrojení a už v tom 16. a 17. storočí chránili tieto hranice a bolo to vlastne pánstvo medzi podalými. Je to obohatenie tej Európy, lebo nebudeme všetci hovoriť po anglicky, po nemecky, ale sú tu aj Slováci, sú tu Maďari, sú tu Srbi, sú tu Chorváti. Sme tu všetci, my sme tu doma. Poliaci na Goraloch postavili celú kultúru. Keď si pozriete Južné Polsko, vlastne, Zakopane a tak ďalej, oni všetci goroli, goroli, goroli. A my sme tuto, toto etnikum skoro ako keby vymazali z povedomia. A tým, že to dávame do povedomia, že sú tu tí naši Gorali, že majú veľmi bohatú slovnú zásobu, majú veľmi bohatý spev, majú frazeológiu bohatú, tak ich dostávame znova na nohy, dostávame ich do povedomia a toto je to, čo nás delí v tej našej Európe, čo nám ukazuje taký sme, tu sme, tu patríme a toto je naše. Goralské piesne s hlbokým emotívnym odkazom, ako aj folkloristika a etnografia Goralov, dodnes prežíva a toto kultúrne dedičstvo by sme si mali chrániť to, čo sa nám vytratí v tejto oblasti, už sa nikdy nepodarí vrátiť. Už nám tie spevy starých materí a prastarých materí nevráti nikto, to už sa zabudne. Ja keď som dával robiť a, a, prepis do notovej osnovy niektorých tých piesní, tak mi tí ľudia, ktorí tomu rozumejú, lebo ja mám ja, môžem spievať po, pe po 16. pol decí. tak ty mi povedali, Marian, toto sú také nápevy, ktoré sa používali v 15. až 16. storočí. Takže je to veľmi historicky vzácne. Tie skladby sú niektoré, ktoré vypadajú, ako že, čo, že si to zaspievam pri pive, ale sú to vzácne skladby a treba tak k ním pristupovať, ako keby to bolo to najdrahšie A je to vlastne to najdrahšie, čo máme. Sledujte spravodajstvo televízie Severka. Každú hodinu aktuálne informácie zo Severného Slovenska. Televízia Severka. To, čo nás spája.